No. Stále to nie je najlepšie, ale... Pridajme jej tam ešte 25 mg urapidilu. Mm-hmm. Vykašlite sa na mňa. Na mne už nezáleží. Ale čo bude s mojim Daliborkom? Ale no tak, určite nájdeme vhodnú obličku. A dovtedy ho budeme udržiavať pri živote. Ale čo je to za život? Hlavne, že sme na to prišli včas. On si to nezaslúžil. O rodičov prišiel už ako maličký. Ostala som mu ja jediná. A on stále škola, práca, počítač, stále dookola. Keby aspoň chodil na nejaké žúrky. Ale nie každý musí chodiť po žúrkach a slopať. Buďte rada, že aspoň nevystraje. No. Nevystraje, ale nežije. Koľkokrát som sa ho snažila prebudiť. Von som ho ťahala. Prsty do teplej vody strkala. No, nájdeme vhodnú obličku a bude dobré. A ešte si s Daliborom požijete. Že mi to skôr nenapadlo. Pani Ondrejková. Pani Ondrejková. Kam ide? Čo robíte? Čo je? Dajte mu moju obličku. Prosím? Máme rovnakú krvnú skupinu. Povedali ste, že človek môže žiť aj s jednou obličkou. Ja mám dve zdravé obličky. Dajte môjmu vnukovi moju obličku. Pani Ondrejková, upokojte sa. To nie je také jednoduché. Ale mňa to nezaujíma, či je to jednoduché, alebo nie. Tak dá sa to, či nie? Tak teoreticky by to šlo. Darca z rodiny býva vhodný kandidát, ale najskôr treba urobiť HLA typizáciu. Viete, nechcem byť drzý, ale vo vašom veku to už predstavuje isté... Najstarší darca obličky mal 84 rokov. Áno, ale bol vo veľmi dobrom zdravotnom stave. Ale to som aj ja. Čo si myslíte, že keď robím žartík, že sa o seba nestaram? Babi, prosím, nie. Daliborko, prosím ťa, ty buď ticho. Ja už som dosť stará, ja už som si svoje prežila. Ty máš ešte celý život pred sebou, tak sa staraj, aby si ho ešte užil. Dovol mi to. Môj zlatý, neboj sa. Neboj sa, obaja sa uzdravíme. A ešte budeme spolu skákať s padákom z lietadla. Môžeme spolu skákať s padákom z lietadla? To sa ešte dohodneme. Teraz musíme dohodnúť transplantáciu. Ste si istá? Ja? To vy stále zdržujete. Nemáme na čo čakať. Dobre, tak poďme na to. Pani Ondrejkovej urobte odbery moču, krvi a všetko podľa protokolu. Ak by bola vhodným darcom, pripravte mladého na operáciu. Ja to vybavím. Poďte so mnou, pani Ondrejková. Máš veľmi statočnú babičku. To si váš.